Gule, čaute a vítajte pri najnovšom videu. Ako ste v predošlom videu už mohli vidieť, tak som tam spomenul, že som sa rozhodol postaviť si svoj vlastný bicykel z AliExpressu. Každopádne toto rozhodnutie neprišlo len tak, že idem si postaviť bicykel z AliExpressu, kašľam na všetko ostatné. Nie, tak to nebolo. Poďme si teda povedať, ako to bolo. V podstate tá cesta bola taká, že ja som môj bicykel, ktorý mám z Decathlonu, už teda mal nejakú dobu a tak nejak dlhšie som už hľadal bicykel, ktorý by som si kúpil. Jednoducho raz za čas som si otvoril proste bazár, či už MT Biker alebo Bazoš. Chcem, aby ten bicykel bol proste celokarbonový, vrátane kolies. Stále som tam nič takéto nenachádzal. No a dávnejšie som sa už aj tak pohrával s takou myšlienkou, že niekedy by som si možno vyskúšal postaviť svoj vlastný bike, ale vlastne vždycky sa to križovalo s tým, že o tých bicykloch viem vlastne strašne málo, že to, že by som si postavil vlastný bicykel, skôr bola taká nejaká idea niekde na wishliste, že by som to chcel skúsiť a nie, že by to bol taký nejaký plán B. Každopádne mám jedného youtubera, ktorý sa volá Tracevelo. Je to youtuber, ktorý porovnáva tam cenu, váhu a proste výkon tých súčiastok. Taktiež sa venuje aj tomu, že stáva bicykle z AliExpressu. No a vlastne je super, že veci, ktoré recenzuje, tak sa k ním aj spätne vracia a hovorí, že ja napríklad mal som takéto riaditka a ten karbon mi tam praskol po 3 mesiacoch, že tak toto si nekupujte. Alebo že naopak, mal som takéto veci a doteraz to proste ide, že je to super, stalo ma to, ja neviem, 50 eur, odporúčam vám, kúpte to. No a mne sa to veľmi páči, to aj ako, aké rôzne súčiastky vie kúpiť, aké bicykle postaví. Táto nejaká myšlienka od Tracevela mi tak prišla zase do hlavy a povedal som si, že čo ak by som vlastne skúsil spraviť to, že by som išiel na AliExpress, ponachádzal by som si tam proste diely, ktoré potrebujem na postavenie toho bajku, nahádzal by som si ich do košíku a uvidel by som, že aká tam vyšla tá cena. Že ak by tá cena bola nejaká prívetivá, zaujímavá, tak by som sa vôbec možno nebránil tomu, že by som si ten bicykel potom akoby postavil, že by som si teda už našiel tie súčiastky, aby boli kompatibilné, aby to tam nebolo len nahádzané. V podstate už pár dní, pár týždňov sa tomu tak nejak venujem, že som si tam tie súčiastky hádzal, veľa som si o tom študoval. V podstate ja som sa dostal do toho, že ja ani neviem vlastne, že čo mám vyhľadávať, aby som si tie súčiastky vedel nájsť, že čo všetko potrebujem. Ja osobne som teda začal tým, že som použil Gemini, kde som proste napísal veľmi jednoduchý prompt. Chcel by som si poskladať cestný celokarbonový bicykel z AliExpressu do 1500 eur. Vieš mi dať kompletný zoznam súčiastok, čo potrebujem? On mi teda napísal, že môžem tu očakávať nejaké clo a DPH a že bezpečnosť tých komponentov, keďže je to z Číny, tak to môže byť shady a podobne. No ale dal mi tu proste nejaký zoznam, čo vlastne budem potrebovať. Je tu pre predstavu teda napríklad, že kategória základ, karbonový rám, vidlica, hlavové zloženie. A tu mám napríklad, že odhadovaná cena 300-600 eur a mám si na AliExpress vyhľadať carbon road frame set alebo frame a podobne. Toto mne osobne veľmi pomohlo a na základe týchto nejakých kľúčových slov ja som si teda hádzal, že do toho AliExpressu group set, frame set, wheel set. Ďalej som sa z tohto Gemini spýtal, či mi vie dať nejaké linky na nejaké fórum alebo niekde na internet, že kde sa tieto veci riešia. No a boli a sú úplne zásadné stránky na to, aby som si ten bicykel mohol postaviť. Prvá stránka, ktorú mi on ponúkol, bola táto facebooková stránka, ktorá sa volá Chinese Bikes, Wheels and Accessories. A táto stránka je podľa mňa, že úplne taký svätý grál stavačov bicyklov z AliExpressu, pretože je to stránka, kde je takmer 23 000 ľudí a proste denne sem pribudne x všelijakých príspevkov a jednoducho ľudia sem dávajú fotky svojich
bicyklov, že aký bicykel majú, koľko ich to stálo, aký tam majú súčiastky. Ľudia sa tam pýtajú napríklad, že mám takéto kolesa alebo takúto súčiastku nájdenú, používajú niekto, je dobrá, alebo našiel som takýto rám, mám ho použiť, nemám ho použiť. Za mňa táto stránka je, že absolútny must have, fotky kolies s názvami, tu som si často všimol, že padá slovičko Elite Wheels pri tých kolesách. Napríklad tu je nejaký build bicykla, BXT, Gravel Build. BXT je značka, ktorú som tu už videl viackrát napísanú. A opäť, keď si otvorím fotku, tak má to kolesa Elite Wheels. Takže tak proste jednoducho scrollujem si, pozerám si, že kto tu aké značky dáva a tie značky si nakoniec vždycky skopčím, dám si to do AliExpressu a pozerám si, že koľko ten RAM stojí, aké má možnosti a tak. Takže táto stránka je podľa mňa že úplne brutálna, inak opäť tu vidím zase napísané Elite Wheels. Je to úplne super, tu je tiež nejaký pekný build a zase tu vidím, že tu je napísané BXT, takže BXT asi má nejaké zaujímavé rámy alebo niečo podobné, takže táto stránka za mňa je, že úplná topka proste a pozerám si jednoducho, čo kde kto používa, aj im tam píšem, ľudia mi odpisujú, píšem im aj do súkromných správ a pýtam sa ich na to, že ako to funguje. Ako som spomínal, tak Gemini mi ponúklo viac tých linkov a jeden link, ktorý mi to ponúklo, bolo ešte tento Bike Build New All-Road Bike sourced mostly from AliExpress. Táto stránka mi úplne, že odpálila dekel, keď som si ju prezeral, totiž typek tu proste popisuje úplne všetko. Dal tu linky na to, že čo tu vlastne použil, všetko tam píše, má tu fotky, ako to vážil a je tu jednoducho ku všetkému napísané niečo, že k tomu groupsetu, k tým prehadzovačom, pedálom a kuklukám a proste všade tu niečo popísal. Je to veľmi zaujímavé, inak tiež tu píše o Elite Wheels a mňa toto extrémne zaujalo, všetko som si prečítal, všetky tieto jeho linky som si proste potváral, naštudoval som si to. Dokonca dole chalanisko ešte spravil super tabuľku, kde vlastne napísal, že čo si kúpil, koľko to stalo, za koľko dní to došlo a aké napríklad čo všetko k tomu potreboval alebo čo mal. No a čo ma absolútne presvedčilo k tomu, že ten bicykel si teda idem vyskladať, že už neostanem len pri tom, že to mám v tom košíku a vidím, koľko by to mohlo stať. Idem si poskladať nejaký bicykel, tak k tomu ma vlastne doviedla táto veta a tá hovorí, že potom ako som si pozrel niekoľko videí od Trace Vela na YouTube, som sa rozhodol, že to vyskúšam aj ja a postavím si vlastný bicykel a že taktiež to bude skvelá príležitosť sa tieto veci naučiť robiť. A toto proste som si povedal, že áno, že toto chcem aj ja, že tak idem do toho, spravil to chalanisko, postavil si vlastný bike, inšpiroval ho k tomu Trace Velo, takisto jak mňa a má tu tiež píše cenu okolo 1500 eur. Je to síce z roku 2022, takže tipujem, že tá suma možno bude trochu iná, možno vyššia, ale aj tak mi to stále príde proste zaujímavé. Takže toto bol moment, kedy som sa rozhodol, že si idem postaviť vlastný bicykel z AliExpressu. Dobre, Gule, to by bolo z dnešného videa asi všetko. Ja som vám chcel ukázať, že prečo som sa teda rozhodol si tento bicykel postaviť a ukázať vám, že z akých materiálov zatiaľ čerpám a čo všetko som sa zatiaľ naučil. V ďalšom videu si ukážeme, dúfam, nejaký zoznam vecí, ktoré som našiel a ktoré by podľa mňa už mohli spolu sedieť. Povieme si, že prečo som si ich vybral a na základe čoho som si ich vybral a uvidíme, čo ďalej. Ja dúfam, že sa vám video páčilo. Ak by ste mali akékoľvek otázky, tak
kľudne ich napíšte dole do komentára a dajte like a subscribe. Čaute.